aby mi cestu domů spravili. Bo já bývám tam to za kopcem a tam jsou také kameny na cestě. A nestarají se, lebo předtím mi chodili tu cestu, lebo to je jako aj cyklotrasa. No, chodili pravidelně kosit to, lebo tam mám stravnatu na prestoli chodit. No, tak teraz to robí Zaďko. Príde s kosačkou a kosí mi to. Treba si uvedomiť v prvom rade to, že kedysi sme mali 120 aktivačných pracovníkov, teraz máme podstatne menej a čím ďalej je to menej, relatívne je to dobre, pretože tí ľudia po väčšine sa zamestnali a sú zase ľudia, ktorým nemôžem dať do ruky jednoducho kosačku, lebo sú takí, akí sú. A jednoducho nemôžem dať kosačku do ruky. Je možné, že sme na pána ako takého pozabudli, aj keď nie všetky sú cesty naše. Treba si aj to uvedomiť, že cesty sú aj majetku Lesov Slovenskej republiky, ktoré by sa mali oni starať. Ale zase nemáme problém pokosiť, pokiaľ ostáva čas aj tieto lokality, ktoré sa vyžadujú. Táto cesta je kukolkým domom. V tejto lokalite prakticky býva pán sám, je tam z časti jeden dom, ale ten má inú prístupovú cestu, je to smerom do Hája a vravím, že býva tam sám, čiže trvalý obyvateľ. Nie je to dlhá cesta, preto vravím, že nie je problém to spraviť a takisto nie je problém, nemal by byť problém, čo sa týka aj zimnej údržby. Dobre, pozrime sa teda aj vo všeobecnosti, ako to vyzerá zvyčajne teda počas zimy, počas zimnej údržby u vás a čo túto zimu máte aj niečo naviac pripravené? My máme vlastne zabehnutý systém, ktorý si myslím, že je dobrý. Samozrejme, že sú nejaké muchy, ktoré by sa dali vychytať. Čo sa týka odhrňania snehu ako takého, my máme vlastný traktor, ktorý obospodarúva, ale máme zazmluvnených aj iných ľudí, ktorí majú vlastné traktory a ktorí nám vypomáhajú pri návalových kalamitách alebo nejakým iným spôsobom odhrňaní snehu. Samozrejme, že nikdy nebudú všetci spokojní, pretože keď ide traktor po pravej strane, tá radlica vždy ten sneh nahrnie na pravú stranu a majitelia garáží, hlavne garáží, vždy si budú musieť odhrabať od dverí, spred dverí samostatne. Nedá sa mu to už len nielen z toho dôvodu, že ten dotyčný nechce, ale keby mal sa hrať pred každou garážou a vyhrabovať, tak neodhrabe ani toľko, koľko má. Myslím si, že systém je zatiaľ dobrý. Je možné, že budeme uvažovať nad časom, ak nebude toľko aktivačných pracovníkov, nad nejakým malým sypacím vozom, ktorý by vlastne riešil posýpanie miestnych komunikácií. A takisto, našťastie nás sa to až také veľkej miere netýka, nešťastný chodníkový zákon, ktorý schválili naši poslanci parlamentu, starať sa aj chodníky na chodníky, ktoré sú pred prevádzkami, o ktoré sa museli samostatne starať majitelia prevádzok. Ale my toľko toho až tak nemáme, takže nás sa to až tak nedotklo, ale myslím, že systém je dobrý. Ak má niekto iný názor, rád, nejaký návrh na zlepšenie, si vypočujem alebo predebatujem a dohodneme sa, že či je oprávnený, či je to v našich silách aj pravý. No, viem, že po minulé zimy, hlavne teda na internete, na tých sociálnych sieťach, práve ste vy ako obec Hodruša boli vyzdvihovaní, že máte dobrú údržbu a rýchlu údržbu práve týchto komunikácií oproti treba aj mestám. Áno, aj, len vravím, nevyhovujeme vždy všetkým v tú hodinu,
V prvom rade sú, poviem pravda, ako je, v prvom rade sú tie lokality, aby sa ľudia čím skôr ráno dostali normálnym spôsobom do práce alebo kde majú hlavne do zamestnania, deti do škôl, škôlok a podobne. A asi tam, kde žije najviac. A samozrejme, že tam, kde žije najviac, ale sme to vlastne túto dieru, ktorú sme mali kedysi, hlavne v tých lokalitách, kde bolo, sme zaplatali týmito externými dodávateľmi týchto služieb, aj keď nie je to malá finančná záťaž pre obec. Ale my sme už vlastne viac menej podhorská oblasť, kde snehu nám napadne niekedy veľa, niekedy málo. Treba si uvedomiť, že niekedy treba pozhovieť a radšej zavolať a môžeme riešiť. Facebook ešte nikomu sneh neodhrabal. A či je to v mestách alebo kde. Radšej si zavolám, číslo je verejné, takže poviem, tam a tam sa nedostal traktor, prečo, vieme zodpovedať, ale... Ako sa sťažovať niekde na sociálnej sieti, že? To je takzvaná niekedy lampáreň, lebo je lepšie si to prediskutovať, sa povie áno, tam je taký problém, alebo nie je problém, ale vravím ešte raz, Facebook nikomu sneh neodpratal. Dobre, a myslím, že teda obdobne je to asi aj teda s kosením, samozrejme v lete a tak. Kosenie, viete, keď sa rozprávame na ZMOSE alebo kde s ostatnými starostami o kosení a začnú mi bedákať alebo vyplakávať, že ježišmaria, zase narastla tráva, musíme kosiť cintorín, lebo niektorí nekosia popri cestách. Neviem, že všetci, ale sú obce, ktoré sú vykosené. Treba si to predstaviť, že my máme vlastných ciest 40 km. Vlastných, ktorý musíme obhospodarovať. 40 km. Viac ako niektoré mestá. 3 cintoríny? Máme 5 cintorínov, keď rátame. Je aj Kopanice ešte. Dolné Hámre, 6 vlastne. Banskú Hodrušu, evanjelický, katolícky. Na Kopaniciach je evanjelický, katolícky a ešte jeden katolícky v časti dediny. Takže máme 6 cintorínov. A keď začneme kosiť na jednom konci a skončíme na cintoríne na druhom, tak už môžeme na ďalšom konci začať znovu kosiť cintorín, pretože je zarastený. Takže takýmto spôsobom, ale snažíme sa to pre dobro ľudí spraviť čím skôr a tak, ako si predstavujú, samozrejme, že si to nepredstavujú tak, ako... Nerobíme tak, ako si to nevždy predstavujú, pretože aj vyhlasujeme, že bude sa ten dotyčný cintorín kosiť, aby si pozakrývali hroby alebo zabránili tomu, pretože ten, čo kosí, nezabráni tomu, aby tá tráva nefrkala. Tie rôzne platne mramorové sa zafrkajú. Dokonca niektoré aktivačné pracovničky chodia ich aj ometať metličkami, ale bojíme sa, aby niečo nepoškodili, tak radšej necháme to na tých príbuzných, ktorí tam majú toho svojho zosnulého. Takže robíme sa, čo sa dá. Samozrejme, že vždy sa dá aj lepšie, ale si myslím, že proti ostatným dedinám, čo sa týka kosenia, si myslím, že sme na tom relatívne dobre. Treba sa vrátiť trošku aj do budúcnosti. My sme spravili chybu, že sme si ľudí rozmaznali. Kosíme už aj tam, kde by teoreticky mohli. Kedysi, poviem pravdu, sme sa dohodli v dome a pokosili sme si okolo činžiakov. Spravili sme brigádu, pokosilo sa, spravilo sa a bolo. Teraz sme si ľudí naučili takým spôsobom, že Spravte nám. Spravte nám a už dokonca aj nemožné na počkanie.